Vítajte pri počúvaní ďalšieho podcastu z dielne FK Železiarne Podbrezova. Ďalším hosťom je skúsený obranca Boris Godal. Boris, vitaj. Ahoj. Som rád, že si teda prijal pozvanie. A ideme si zrekapitulovať, čo sa stalo v tom poslednom období. Takisto sa vrátime k minulým rokom tvojej kariéry. Je sa o čom baviť, si myslím. Dosť si to zažil, preskákal. Tak začneme tými poslednými udalosťami. Vráťme sa k tomu zápasu s Trnavou, ktorý bol pre teba špeciálny, sám si to hovoril, a takmer aj úspešný pre Podbrezovú. Ako hodnotíš s odstupom času? Tak s odstupom času sa na to pozerám, že pre nás to bola kvázi taká konfrontácia s tým ligovým mužstvom, tam, kde sa chceme dostať. Každý týždeň by sme chceli hrať takéto nejaké zápasy, kde už aj tá motivácia vyššia a viacej ľudí príde sa pozrieť na také mužstva. My si môžeme otestovať proste, ako sme na tom, a v tomto zápase sa potvrdilo, že smerujeme alebo ideme dobrou cestou. A dá sa povedať, že po tom zápase, ako nám ľudia fandili, ako nás vytlieskali, napriek tomu, že sme nepostúpili, tak pre nás to bolo také morálne víťazstvo. Vlastne od tej, povedzme, 25. minúty, 20. ste prebrali tú iniciatívu. Škoda toho úvodu. Hej, tak úvod nám ukázal, že proste nemôžeme zaspať nejak na Vavrínoch. Trnava ukazuje posledné zápasy, že tie úvody majú fakt výborné aj v lige. Ale dobrá odpoveď bola z našej strany. Si myslím, že potom 70 minút sme boli dominantné mužstvo. Strašne veľa šancí sme si vytvorili. Vrátili sme sa do zápasu a už to tam smrdelo aj tým tretím gólom. Čiže k tým penáltam vôbec nemuselo dôjsť, ale asi to tak malo byť, a ako hovorím ešte raz, veľmi dobrá skúška pre nás, aj taký zápas na potvrdenie toho, že ideme správnou cestou. Ty si strelil dva góly, mal si blízko aj k tomu tretiemu. Nezvykneš aspoň strieľať takto veľa gólov v jednom zápase, najvyššie to bolo proti Trnave, takže musela tam byť nejaká taká špeciálna motivácia pre teba. Paradox je, že hrával som v Trenčine a potom, keď som bol v Trnave, hrali sme zápas proti Trenčinu a tie sa mi tam podarilo proti bývalému mústvu streliť dva góly, a teraz to isté proti Trnave, takže to je taká pikoška trošku, ale bolo dobre, že nám vyšla štandardka, ktoré trénujeme, máme vysokých hráčov a vyšlo to na mňa, bolo to dobre kopnuté, a druhý gól bol tiež vlastne po štandardke, sa to tam vrátilo, a ako hovoríš, ešte ten jeden gól som tam mohol pridať, ale Nejde o to, že či som proti bývalému mužstvu strelil dva góly, alebo že som sa nejak chcel ukázať. Myslím si, že každý na ten zápas bol nastavený veľmi dobrým spôsobom. A ako už hovorím, škoda tých penált, lebo ja osobne som si ešte chcel zahrať nejaký zápas proti Ligistovi, čiže sa to žrebuje. Keby nám vyžrebovali ešte nejaký Slovan, tak by to bola už úplná topka. Ale takto sme si potvrdili, že na Ligu máme. Sa tam len dostať. Takú tému ste načali ešte pred tým zápasom aj s Erikom, že ak sa postúpi, tak bude nejaké to prasiatko, potom sa toho chytili aj ostatní novinári. Tak ako to nakoniec dopadlo? Tak tomu to poviem toľko, že po zápase sme zistili, že tréner hostí Mišo Gašparík to použil ako takú motiváciu proti mňa a Erikovi, že my už sa dohadujeme na tom, ako budeme oslavovať. Aj dosť arogantne pôsobil po zápase na túto tému, takže to nejak očividne nepochopil, ale prasiatko nebolo, nepostúpili sme, a to už by bola len taká čerešnička na torte, a ja som Trnave zagratuloval a dúfam, že sa dostanú čo najďalej. Mal si tam asi aj čas, pokiaľ sa s bývalými kamarátmi, určite si mnohých nevidel alebo nerozprával sa s nimi dlhšie. Jasne, pokecali sme, bol tam Jani Blasko, ktorým sme získali titul, a Luboš Kamenár tam bol, Miki Mikovič tam bol, po zápase sme prehodili pár slov, či bolo to príjemné sa s nimi stretnúť cez ten rok. Veľa toho času není na nejakú stretávku, na nejaký pokec, takže bolo to príjemné z tejto strany. Ja som ich rád videl, aj celý realizák, kvázi tam ešte poznám Pala Kamiša vedúceho, takže bolo to fajn z tejto strany. Potom ste, myslím, že dosť dobre preladili späť na tú ligu. Slovan, no ste dali 5, najvyššie víťazstvo. Aké boli tie dni potom po tej Trnave? Okamžite si sa začal sústrediť na ten Slovan? Ja som sa trošku toho obával, že po tej veľkej eufórii príde trošku útlm, lebo sme to zažili s Trnavou, keď sme hrali
štvrtok Európsku ligu pred veľa ľuďmi, tak človek bol v euforii, motivácia obrovská. Potom prišiel ligový zápas a už to nebolo také ako 3 dni dozadu. Takže tohto sme sa trošku obávali, ale práve možno tie skúsenosti pomohli k tomu, že sme sa s chalami naladili fakt dobre na ten zápas a už od úvodu so Slovanom sme ich tlačili, boli tam šance, strely. A potom prišli aj góly a už sa nám hralo dobre a fakt som na chalanov hrdý, ako v akej euforii zostali a ako zostali koncentrovaní na ligu. A ukázalo sa asi potom, že nedá sa vždy len vyhrávať vysokým rozdielom a dominovať v tej Dubnici. Bol to ťažký zápas vlastne dohrávaný, tak ako si ho videl? Veľmi ťažký zápas, musím povedať. Dosť bojovný zápas na ťažkom teréne a bola to dohrávka v strede týždňa. Snažili sme sa všetko vytesniť z hlavy, sústredili sme sa len na ten náš výkon a na to, aby sme získali 3 body. A možno si cením tieto 3 body viac ako nejaké domáce víťazstvo na nulu, pretože prehrali sme gólom zo štandardky a nevyzerali sme dobre na tom ihrisku a preto si to cením, že aj v takom zápase, kedy sme nepodali optimálny výkon, sme dokázali ten zápas otočiť a získať dôležité 3 body na ihrisku súpera. Dubnica vás niečím prekvapila? S čím prišla? Vyzerali dosť namotivovaní už od začiatku. A ja som si potom pozrel aj ich zápas doma s Komárnom, kde som dúfal, že podajú podobný výkon, ale nedalo sa to porovnať s tým, čo ukázali proti nám. Mm-hmm. Takže tiež asi si prešli tým, že boli v euforii s nami, namotivovaní a už potom to nedokázali v tom druhom zápase s Komárnom to isté predviesť. Ale dúfal som, že Dubnica na to, ako hrá doma, že nejaké body poberie aj Komárnu, ale bohužiaľ nestalo sa tak. Takže za to si veľmi cením tieto 3 body z tej Dubnice. Ťažko sa asi hralo, hlavne v tom druhom polčase, kde ste mali hernú prevahu, ale Dubnica kvázi stála vzadu a tam aj ťažko použiť rýchlych hráčov ako Galo, Peťo Kovačík. Tam možno nejaký moment prekvapenia, ako nakoniec Špiro predviedol, bolo treba. Tak bolo to o tom, hej, tam oni boli fakt v hlbokom bloku, už druhý polčas boli 2 červené karty a My sme hrali strašne, strašne pomaly, nebol tam ten moment prekvapenia, ako hovoríš, ale nakoniec fakt našli sa chalani, ktorí to zobrali na seba. Vyšli tam im pekné veci a to ukazuje fakt tú silu mužstva, že vždy vie niekto vyskočiť a potiahnuť to mužstvo. Máte za sebou náročný program, vlastne boli tam, no mali by teda 5 zápasov za 12 dní, nakoniec sa to Humenné odložilo. V úvodzovkách padlo to tak vhod po tom náročnom programe? Pre mňa osobne nie, pretože vezieme sa fakt na víťaznej vlne, keby rátam tú Trnavu kvázi ako remizový zápas. A posledných 10 zápasov sme získali 27 bodov, čiže až na to Komárno doma ten zápas, ostatné zápasy sme veľa uhrali. Vzadu na nulu chalani vždycky dali gól nejaký, takže to musí sa dobre hrá, keď idú zápasy v rýchlom slede a vyhrávame, čiže to bolo fakt super. Takže škoda toho, že to Humenné sa neodohralo, ale možno na druhej strane po tých viacerých zápasoch za tých menej dní to voľno padlo vhod, načerpáme nové sily na zostávajúce 2 zápasy, už sa fakt treba koncentrovať na 2 zápasy a snažiť sa získať o maximum bodov, lebo vidíme, že je to v našich silách. Presne tak som to myslel z tej fyzickej stránky skorej. Určite áno. Máme reprezentantov, bolo veľa zápasov, nejaké drobné zranenia sa mohli doliečiť, takže všetci sú fit, takže z tohto pohľadu si myslím, že dopadlo vhod. Aký bol ten program počas tej dlhšej pauzy? Lebo kvázi skoro 2 týždne to nakoniec boli. Po ten rohožník v nedeľu. Dostali sme voľno cez víkend, chalani mohli za rodinami, čo neboli dlhšie doma, trošku vyvetrať hlavu, ale už od pondelka makáme na tom, aby sme boli pripravení na rohožník. Rohožník tu v Zalpoarene v tom prvom zápase uhral vtedy cenný výsledok 2-1, určite to nebol ľahký zápas a teraz navyše postup poskočuje aj v tabuľke, lepšie sa pozerať na ich hru, tak ako vnímaš tohto supera? Tak na ten zápas si pamätám, že viedli sme 2-0 a ja som nedal penaltu na 3-0, čiže ten zápas mohol byť, dá sa povedať, kľudný. Aj keď to bol ešte začiatok sezóny a tie naše výkony neboli také ako teraz, stále sme trošku hľadali tú cestu, ako sa presadiť a
teraz to prinieslo ovocie, alebo prináša to ovocie, všetci chalani vyzerajú dobre, vždycky vyskočí nejaká individualita, či už gólovo alebo asistenciou, a v tom zápase ako vyhrali sme, ale ten zápas sme si mohli spraviť kľudnejší, takže od Rožníka čakám, že budú pozorní, budú hrať doma, pozorná defenzíva, nazbierali už nejaké body, mali ťažší začiatok, ale potom pozbierali body, takže čakám opäť ťažký zápas, ale ako hovorím, je v našich silách určite, keď si budeme robiť to, čo máme, plne trénerové pokyny na 100% a hlavne dá tam tú emóciu, ktorú dávame do posledných zápasov, tak dúfam, že pôjdeme tomu šťastiu naproti a prinesieme 3 body. Keď to tak odľahčím, tak nechcel som ti tú penaltu chrsnúť do tváre, ale nie, pohode, stalo sa. Pohode, no mohol byť fakt kľudnejší zápas, ale tiež dobre, že zápas sme zvládli aj bez pomoci, bez tej strelnej penalty, aj keď na konci sme dostali gól, ale treba si fakt vážiť v tejto druhej líge ťažkej každé víťazstvo. Jasne, vravil si, že posledné dva zápasy to hmene sa odložilo, bude to taký, nechcem povedať, že vrchol jesene, ale môže to byť jeden z tých šlágrov tejto jesenej časti, keďže hmene hrá fakt veľmi dobre. A ja myslím, že pre nás obidva tieto zápasy budú kvázi ako také finále tejto jesenej časti, lebo máme to rozohraté dobre, máme to vo vlastných rukách a nastavení sme na 6 bodov, takže keď zvládneme Rohožník, tak Humene určite bude vrchol sezóny, lebo sú taký čierny koň, poctivo hrajú, poctivo vyhrávajú 1-0 alebo 1 gól väčšinou, sú veľké prekvapenie tejto súťaže, sedím táto súťaž a ja teda najprv dúfam, že zvládneme Rohožník a potom im vrátime tú prehru 1-0. Nechceme teda nič zakriknúť, ale keď si to aj ja tak retrospektívne zoberiem, tak ako to vyzeralo na začiatku sezóny, že prišla tam hneď prehra s tým Humeným, tak prípadné prvé miesto v tabuľke môže byť pekný zimný oddych v úvodzovkách. Tak čo sa týka bodov určite, pretože pred rokom o takomto čase sme mali možno nejakých 10 bodov menej, ale neviem, či to bol taký ročník, aby 5 mústiev malo také malé bodové rozdiely a stále vyhrávali. Ale prídu zápasy, kde si ostatní poberú body medzi sebou a preto my nesmieme zaspať a vyhrávať každý zápas. A bolo by fakt pekné ísť na zimnú prestávku z prvého miesta. Jasne, tie body budú dôležité, lebo keď sa pozrieme na jar, je to ešte ďaleko, ale len tak rýchlo to prebehneme, hneď Dukla, potom zakrátko Skalica a podobne silné týmy. Takto to bolo, aj keď sme hrali v Trnave ten ročník, čo sme získali titul, tak sme išli na zimný spánok s 9 bodmi s náskokom a hneď prvé kolo nás čakali Moravce a každý už čakal, že kedy zakopneme, a ja dúfam, že toto bude taký istý prípad, že si udržíme to prvé miesto, bude nejaké zaváhanie tých mústiev pod nami a šlágrom hneď odštartujeme jarnú časť proti Bystrici a Skalici víťazne. Takže dúfam, že sa musel udržiť pokope. Máme to dobre nastavené, chalani pracujú perfektne na tréningoch, to sa nám odráža v zápasoch, takže najdôležitejšie to bude udržať túto výkonnosť. Pod Brezovej si už cca rok, tie si prišiel na jeseň, tak ako vnímaš to mužstvo, ako napreduje odvtedy? Tak keď som prišiel ja, bol tu tréner Cifranič a mali sme nejakú stratu na tie vrchné priečky a pozastavila sa liga kvôli korone, takže môj prvý zápas bol v Poprade, kde sme vyhrali a potom vlastne sme prehrali v Košiciach, remizovali sme doma s Bardejovom a potom sa vlastne menil tréner alebo zobral to Bolek a Janik Ajdošík na to posledné kolo so Šamorínom. No a potom prišiel Mike Radvani a myslím si, že sme mali vtedy za 15 zápasov iba 2 prehry a takú tú tabuľku z 15 zápasov sme vyhrali. Bohužiaľ na postup to nestačilo, alebo aspoň na baráž. Takže to bola veľká škoda, lebo ja som prišiel s tým, že budeme sa hneď byť o postup ten pol rok, ale bohužiaľ nevydalo to, takže toto beriem ako obrovskú výzvu aj sám pre seba, pretože už si myslím, že Podbrezová to, ako sa prezentuje,
na ihrisku, tak si zaslúži hrať najvyššiu ligu na Slovensku a preto sa budem snažiť aj ja robiť maximum preto, aby sme sa tam dostali tento rok. Vlastne to, keď si ty prišiel, tak na jednej strane to bolo také prekvapenie, že hráč tvojich kvalít, ktorý vyhral titul s Trnavou vlastne rok a pol dozadu odtedy, tak si vybral len druhú ligu v úvodzovkách. Aké to bolo vtedy to rozhodovanie? Tam to bolo rozhodovanie medzi Trnavou a Podbrezovou, pretože Podbrezová bola so mnou v kontakte už dlhšiu dobu. No a jak som sa vrátil na Slovensko, tak som bol dohodnutý s Trnavou už vlastne na podmienkach, na všetkom, že sa vrátim teda. No ale zrovna vtedy sa všetko zavrelo, začal lockdown a mne v ten deň, ako som mal ísť podpísať zmluvu, tak mi oznámil ešte vtedajší generálny manažer Kostolanský, že sa to nedá spraviť, že nemôžu nikoho podpísať. Tak ja som zostal trošku z toho taký zaskočený a nechcel som ísť proste do nejakého prvoligového mužstva, aby som bojoval o záchranu alebo hral stred tabulky. Radšej som si vybral takéto zdravé mužstvo, ktoré chce z druhej ligy postúpiť a má ambíciu. Takže to ma viacej lákalo, tá ambícia postúpiť, tešiť sa z víťazstiev ako nejaký boj o záchranu. Takže toto zavažilo najviac. Jasne. Zahral tam aj rolu možno Erik alebo chalaniš, čo ste sa poznali? Určite áno. Bol tu Erik, boli sme spolu v Trnave. Takže to bol tiež veľký faktor a takisto Tomáš Čechovič ma prehováral dlho s Mírom Poliačkom, takže títo traja, ale by som povedal, že asi Tomáš Čechovič najviac zohral úlohu v tomto, takže tiež sme susedia v Trnave a dá sa povedať, že mu pripisujem najviac to, že som pod Brezovej. Tieto najúspešnejšie roky boli v tej Trnave, ale aj s Trenčinom ste hrali špicu tabulky. Takže na ktoré to pôsobenie spomínaš radšej, ak sa to vôbec dá vybrať? A tak to je ako tak vybrať si obľúbené dieťa, ale strašne raz spomínal na Trenčín, prežil som tam krásne roky, tam som sa vlastne vyprofiloval na ligového futbalistu, bolo to tam dobre nastavené, bol tam tréner Aďo Gula, predvádzali sme asi podobne niečo, čo tu s Podbrezovou proti Trnave, každý zápas, takže atraktívny futbal, veľa gólov. Začalo sa hrať o vrchné priečky a potom vlastne aj tie moje výkony boli celkom dobré a dostal som sa do Polskej ligy, tam som vydržal 2,5 roka a vrátil som sa na Slovensko do Trnavy a tam začal môj nový príbeh, tiež veľmi pekný a vyvrcholilo to vlastne ziskom titulu a potom aj 7 bodami v Európskej lige. A vlastne aj, možno aj tými výkonmi aj toho mužstva, aj mojimi som si vypýtal ešte zahraničný angažmá na Cypre, čo som mal v tej 30 rokov, takže to dá sa povedať, že to bolo, môžem si to tak povedať, že za odmenu, že ma ten futbal odmenil tým, že som mohol ísť do krajiny, kde je fakt dobrý život pre moju rodinu. Mi sa tam strašne páčilo, liga je kvalitná, veľa kvalitných zahraničných hráčov a tam sme vlastne s tímom, ako som prišiel, tak po 30 rokoch sme vyhrali pohár. Tak to boli tiež obrovské oslavy, podobne ako v Trnave. Takže mal som fakt vtedy krásny rok. Potom bohužiaľ všetko prerušila korona a už sa riešil len môj odchod a už to tam nemalo zmysel. Nakoniec som skončil tu, za čo som rád a som rád, že som v ambicióznom klube, zdravom. Veľa mladých chlapcov, veľa skúsených chlapcov, dobre to je namixované. Výborný tréner, takže zatiaľ je to veľmi dobre nastavené, len to udržať. Na tom Cypre, čo som čítal nejaké články, tak tam ten rozchod nebol úplne ideálny. Už sa to ukončilo, doriešilo? Ukončilo sa to, no to bolo vlastne tak, že oni chceli odo mňa, aby som stále chodil dole s platom, bez toho, aby som si predĺžil zmluvu, lebo raz som išiel dole s platom na podnet majiteľa, ale vykompenzoval mi to tým, že mi dal o rok dlhší zmluvu, takže s tým som súhlasil. Potom druhýkrát som išiel dole s platom, keď bola korona, na 50%. No a po korone som mal ešte rok zmluvu a on chcel ísť opäť dole s platom a to už vlastne som povedal, že nie, to už nedávalo nejak zmysel. Takže tam to nejako začalo haprovať medzi nami, nehrala sa liga. A nakoniec to skončilo našim rozchodom a už to je všetko vyriešené. Takže bohužiaľ aj takéto veci sa stávajú, ale
človeka to posilní. Koniec koncov futbal je tiež biznis, takže som rád aj za takúto skúsenosť, ale myslím, že za tie 2 roky na Cypre mám len tie najkrajšie spomienky. Poďme ešte k tej Európskej lige. Boli to možno také najväčšie alebo jedny z najväčších zápasov, čo si hral? Určite, určite áno. Aj chalani to potvrdia, že tá atmosféra, celé to dianie okolo toho bolo fakt veľké. Obrovské štadióny, naplnené, veľké zápasy. Získali sme 7 bodov, boli sme dobrá partia, dobrý kolektív, dobrí futbalisti, všetko nám klapalo. Takže dúfam, že sa to bude na Slovensku opakovať rok čo rok. Hlavne Slovan, Trnava, Dunajská, Žilina, Trenčín, možno niekto ešte vyskočí, aby sa im proste podarilo rok čo rok postupovať do tých skupín, je už jedno do akej ligy. Najradšej do Ligy majstrov, aj keď vieme sami, že to je fakt brutálne ťažké v našich podmienkach. No ale pre slovenský futbal by to bolo fajn, lebo už keď sme sa tam dostali, tak sme sa presvedčili o tom, že sa tam dá niečo uhrať. Kde sa ti hrálo najlepšie, alebo kde bola možno najlepšia atmosféra z tých štadiónov? Tak asi tie dva zápasy ma najväčšie spomienky na Červenú zväzdu, kde sme remizovali 1-1. Uh-huh. Tam už vlastne na rozsvičke bolo 40 000 ľudí a my sme vyšli na rozsvičku a celý štadión na nás pískal a hádzali po nás veci aj potom, keď sme im strelili gól. Takže tam lietalo všeličo možné po nás, zapalovače, flašky a bolo to fakt obrovský zážitok a takisto aj na Fenerbahče Istanbul, keď sme hrali, tak to bolo podobné. Oni už čo predvádzali na rozcvičke, tí fanúškovia, tak to bolo niečo neuveriteľné a v tomto aj závidím tým hráčom, že hrajú týždeň čo týždeň takéto zápasy pred takýmito fanúškami, ani som správne povedal, alebo na takých štadiónoch, takže potom aj tá motivácia je úplne iná, a ako keď človek vybehne na rozcvičku a vidí tam 20 ľudí a z toho 15 mu nadáva, ako keď vyjde náš štadión, kde je 40 000 ľudí a atmosféra je fakt taká, že človek nepotrebuje ani rozcvičku a ten adrenalín je tam obrovský a ten výkon je potom úplne iný. Takže prajem to každému, aby si to zažil a preto je také moje želanie, aby slovenský futbal v tomto napredoval a mal každoročne alebo pravidelne nejakého zástupcu v tej Európe. Dobre, Boris, tak ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja za pozvanie. Verím, že sa vám náš podcast páčil a že si pustíte aj ten ďalší, ktorý pripravíme zhruba o 2 týždne. Zatiaľ sa majte pekný deň.